Hit! To ani nejdem hrať. Som neprišiel na turistiku. Čo tu smrdíš? Choď robiť. Kámo, z 10 smrtí 8-krát ma dával môj. Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Nedá sa u vás hrať, lebo tam chodia Rastislavice. Fakt akože toto, chalani, to je akože to, aj to si odpustíte takéto veci. To, každý jeden máte možnosť si spraviť tým, každý jeden máte možnosť sa tu aj skoordinovať. Nie, lebo Rastislavice. Nenávidím Airsoft, lebo Rastislavice. Prepáčte, ale vyhrali sme turnaj, prepáčte. Dvakrát. Ty nie. No. Hej. Na to si nabehol. Ale že si nabehol na to. Dobre. No to vyhral ten turnaj. Ates! Poď celé. Čau Maťo. Tak, čau Maťo. Nielen ty. Celý ten tvoj rád si zober. Čau Jirka. Čau Jirka. Congratulations, you were reassigned to the NPC team. Zhodím vestu, idem domov. Môžete byť len radi, že my to takto delíme, lebo chodíme hrať na iné ihriska, kde sa absolútne nepozerá na to, aká strana je aká. 40? Počúvaj, potom ešte prichádza tá vec, a poviem to na rovinu, že napríklad sa stáva to, že na respawne mládenci si dajú hodinovú pauzu, hej, na konci dá si v podstate, že otočí to raz, potom dojde na respawn a ešte tesne predtým, ak sa skončí hra, tak ide ešte raz. A potom sa sťažujú, že prehrajú, ale majú tam 20 hráčov, hej, z 30. Kámo, ale ja vás nemôžem nútiť hrať. Vy ste si zaplatili a keď nechceš hrať, je to tvoj problém. Že o 30 ich je viacej a dojdeš na respawn a ty kokot tam všetci sedia, lebo Rastislavice. Ale potom varianta B je tá, že prídeš, zaplatíš si a tým pádom to pre nás hasne, hej. My sa môžeme zbaliť, vy sa tu strieľajte, hej. Ja len chcem, aby ste si zahrali, nič viac. Je to ľúto, že vás rozdeľujem, ale proste, ja si chcem len, aby ste zahrali. Ale rozdelil takých, že neviem, či to bude rozdiel nejaký. No. Jasne, hen to nerieš. To sme tiež ready. Koľko youtuberov je tu? 4, 3, 2, 1, hra! Sa mi ľúbi. Kde? Ja som sa zjebal po blate. Tu vnútri už? Hej, už tu. Ja som sa vyjebal. Hrajú sa okná, či nie, do piči? Okná nie, ale to je vchod. Povedal, že všetky okná, ne? To je vchod, to sú dvere. Aha. To mám skade vedieť. Ešte som na neho nechcel strieľať, aby nepičoval. Presne toto sú tie pravidlá. Som zomrel, lebo neviem rozoznať rozdiel medzi otvorom v stene a otvorom v stene. Bacha na threshold. No. Hit! Zase z papradia. Fúha. Tu je nejaký skautský krúžok, alebo čo? Všetkých dali, bacha. Už asi nemáme cekové. Už asi sme dohrali. Budeme brániť túto kríky aspoň. Alebo tak. Niečo. Why are we still here?
just to suffer. Ty máš aké pásky? Ty vlastne jaký teda? Červeno-modrý. Aby som strane hra. Nový druh. Jak sa podarí, vieš? Hej. V jakej situácii sa ocitneš podľa toho. Potom spravíš klipy. YouTube. Tam je tuning zase nejaký. Pozri, more. Every night, I can feel my leg. Vidím, že ten presun pomohol. Tento respawn dal úplne na piču. Tomu ver. To je ono. No nema niečo stalo, lebo ja som mal skličku hore. Ja som akurát... Hlavne si okuliare nechaj, prosím ťa. Takže takto som dopadol. No, som si chcel zahrať s chlapcami. Po 2 rokoch. A hrám s NPCčkami. Single player hrám. Chlapci už na poli sú, more. V druhej dedine. Obsadzujú druhú dedinu. Kokočak, my vyjdeme niekde v Jabloňovom. Hit! Pičovina jak delo. Chlapci moji. Damn, son, where'd you find this? Prosím. Skadne more. Taký sniper shot. Neboj sa. OK. To som mal skade vedieť. Sorry. Ešte tam treba poslať. More. Neviem. No dobre. NPCčka sproste. Hit! To ani nejdem hrať, mám to piči. Dovidenia. Tu nebudem chodiť, more. 50 km na respawn, more. Môžem jebať. Som neprišiel na turistiku.